You serve a higher purpose, Crusader. To strive in darkness, in light. Yeah. Old man, sure. To je boss? Podrejme, že to je boss. Dneska narazám len na samých bossov. Oj. Když ona má nejakú fire auru. What the fuck is that? What? What? To mám akože ako fightiť? Aha, to vidím, okay, but it's a piece. Ježišmária, hra, nič nevidím cez tie efekty, sú krásne, ale useless. Nevidno zas. O, už to nemá, keď už ja nemám healy. Dobre, teraz si dáme férovku, tetuš. Jeden heal versus Tifu. A neviem, koľko máš HP. To ma dotklo? Čo to je otrávne? Čo rýchlo mi prokuje? Ne, ja som sa zasekol o niečo! Nejaké schody? Fuck. Hej, co teď? Co teď? Ne, ona mi bude... Ona mi tu cez textúru to bude hádzať, samozrejme. No, dobre, sme mŕtvi. Zastakovaný v animáciách healu nekonečných. Dobre, čiže mrška má fire. Here's fire. On the fire ward. I'm stupid. Hello. Oh. To zničím za tebou. To je mrtvý. Swan. Po druhý. Po tretí.
Dobre, a ešte bol štvrtý, ak sa nekecám. Tu je. Mrško. Ty mi budeš uskakovať ešte. Plameň. I can do this. What? OK, nedávať v žiadnom prípade tejto posranej hre blok, keď dávajú hen taký typ útokov. Ste doslova staknutí v nekonečnej animácii. Vy dostávate damage. Holy shit, to je stupidné. Ani dodge roll z toho nepomáhal. Whatever. By mi nemalo kľúrnuť ailment. Vidím, nie. Ne, ja kastím! Dobre, I'm out. Zase o nejakú posranú textúru, kurva, geometriou. Tejto hre, fakt. Kukovná geometria teda. Moje, prečo má všetko hitboxy? Proste ideš, ženská. Koľko ešte ich vysuníš? A hneď na to flamethrower, okej. Dobre, to bol rozhodne jeden zo slabších bossov. Či mám si tu taký pattern u tých bossov, čo robia, že síce majú akoby nejaké fázy niektorí, že od polky HP začnú používať niečo iné, nejaké iné movesety trochu, alebo doplňať tie, čo majú. Ale často sa stáva, že keď majú tak 20% HP, 10% HP, tak začnú byť šialene agresívni a často akoby nemajú moment medzi svojimi útokmi. Kdyby vám dali vydýchnuť, že musíte prejsť zrazu 4-5 útokov. Teraz dávala tie bomby, potom hneď flamethrower, potom hneď hádzala aimball, fireball. Magma ring. Resistance to ignite. Additional fire damage and wither damage. Cast radiant sorceries with non-radiant catalyst. Zaujímavé. Máme. Musíme vymeniť ring za tie resistance. Ale nenapadlo. Tuším, že ten ring na resistance aj boostli teraz. Hovorili, lebo to nikto nechcel ekvipovať. Jáma levová.
Většině to už nie. Musíš teoreticky resetnout. Prejdeme asi boostovať Endurance na 20, nech môžeme keď tak nové aj armory. Získame dávať. Myslím, že 20 by mohla stačiť pri tomto meči, ako teda nevymeníme za niečo heavy. Ty vole, já jsem skoro dostal infarkt. Nekecám, normálně má. Bol také prekvapko, že what the fuck is going on? Viete, akože pozrite sa na jednu stranu, pozrite sa na druhú stranu a v tom nejaký firebong bomba mne do hlavy. Málem som sa posral. Tri kultist. Jo. Ďalšie, čo nemôžeme používať, čo to je? To je agilita. Mhm. A tady něco je. Aha. Hello, señor. Maj mi to za zle. Bye bye. Bíí. To je len skratka na začiatok úplný. Poďte skoro táto skratka, nie? Oj. Á, nie to plameňov, nie! Hore mi prdel. A on sa hodil do tých plameňov? No to je dement. Nevadí. Mobky tu občas páchajú samovraždu, úplne si nie som istý prečo. Lava explodovala, či vajco, či ako voláme. Toto ukončil. Až mohol som si zresetnúť HPčka, že? Úplne nedomyslel. Dobrejme. A keď nemáte staminu, je to na prd. Á, aha. Od
tu někdo stráží? No. Aha, jsi zaseknutý. On ho to... O to. Daj mi cez texturu damage, keď já tebe nemůžem. Ok. My jsme ho asi pušli, jak jsme se spawnli. Previous ring. Okay. Ježíš Maria, nie tento len. Of course. A stratím polku HP, lebo som v druhom realme, popiči. No. Pipu, pa, pipo, pif, puf, puf, pef, pif, po, oh, bro! Čo len strieľaš? Vieš čo, fuck you. Kdy tam obchá len strieľa, nevie používať iné útoky? Že... Typek si drží prostě range a jde len do vás. Trr, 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 trr. Skončí mu to a jde hned druhou kadenciu. Trr, trr. OK. No. Dobre. Aspoň mám důvod si to zresetovat. Nope. Mali jsme tam vyskočit z tej umbry, ale chcel jsem vidět, či tam náhodou ještě něco nenajdeme. Aha, čo mu urobím, aha, čo mu urobím. Dubaj! Tak ale s tebou, kámo, neviem asi fajtiť, lebo strecha. Pozerám, či náhodou nepůlneme ty mobky na opačné straně, lebo ten agro range je tu úplně broken. Shit, shit, mám fire, potřebujem sa gulať. Buffová si pičus. Víme, jako se ti bude fajtit, když ta nenabuffuješ toľko, hm? Dať vestič, keď bude potrebovať. Čo po mne kásilo, ale neviem čo.
A. Ty kokos, ten Reaper tam. Uf. A, cez to sa dá prejsť na druhú, na druhej strane, nie? OK. Ideš na druhú stranu, tak či onak. Dobre, kde bol ten Reaper? Nikde tu, že? Dobre, dobre, dobre. A som zaseknutý v textúre. Nope, nope. Fajti na schodov, je tu ťa nepríjemné. Got him. Samozrejme dodge rollnem do mobky, to znamená, že dodge roll mal nulový distance a teraz som zase staknutý v textúre, lebo ma hodila do textúry. Wow. Jesus fucking Christ, this game so many times. Like really. You bitch of war. Ježiš, nestrelaj cez textúru, pestračka. Rosamund Sword. Rosamundin mečí. Hm.
ne, tak odtiaľ to vypadnúť. Že ešte musíme ísť na opačnú stranu vôbec. Najprv. Zablokované. A nedá preskočiť? Musíme ísť. Ježiš, hoši vás tu ale je, kurva. Dobre, ja nič nevidím. Zase som blokovaný v textúre. To piče, toto je strašná hra. Fuck, ma mrdá. Týmito podivnými in the texture. OK, za ním, on sa, za ním bola tá výbušná červená vec. Kamera ináč pozrite, hej, že... Myslíte si, že byť janky je proste niečo, čo v tie soulsovky vždy budú mať? Že to proste tak bude? Lebo príde naozaj nejaký niekto, kto to začne improvovať. Asi From Software to asi urobí v ďalších hrách. Snáď, maybe. Kameru a podobné blbosti. Toto má podivne skoro každá soulsovka. Ja som bol zase zaseknutý v prkne. Ej, tá geometria je tu desivá. Potom mi príde, že aj Lies of P malo, že vy na niektorých miestach sa snažíte to mať strašne realistické. Tým pádom tam dáte akoby strašne veľa vecí do toho priestoru. Ale tie hry akoby na to úplne nie sú. Dni. Vidíš, že na to nie sú moc prispôsobené a potom kamera, targeting a všetko tak trochu vám blbne. Uf, ja musím ísť zase do Ambry, ja už nemám žiadne healy. To targetnúť. To neviem targetnúť. Nejak samo hýbe? Som hento naproti byť schopný targetnúť nejak? Ide mi to... Aha, možno tu, možno musíme ísť zo spodu. Oh, yeah. Chci toto tiež. Karit.
What? Oni vědí, jak kásit tyto? Ok, to je novinka. Dal na pána zatiaľ. Ja som si nevšimol, že tu nakýval ten rebrík, ešte som dal rozbeh. Jesus. To dopadlo veľmi zle. Tie schody, nie rebrík. Prie. O, skrátka. Alebo... Cesta ďalej? Oh, prestíž! Nice. Ale... Map of Kalrat Slums. Lydia the Nambui. All set. Put on a light set. Roll. 24 fire. To znamená, že nás bude čakať najskôr ďalší fire boss. Yep, yep. Tam sú horiace pasce. Môžeme ísť tade, alebo... Chci skrátka od inaká dial. Najprv sa buffnem. Ja som si ešte nedal reset, ja som dement. Ja som si dal len level up.
Vstávajte, chlapci, netvárte sa. No, my si známe. Už povinni strádat se z textu, že ne? Oh no! Mal jsem si to čeknout, já debil! Oh, to jsem si mal čeknout. Dost foolish. Very foolish. Nějaký mimik. Ano, ano, to je ten mimik. On to spomínal viackrát. A toho, jak sa ten materiál pohybuje a trblie se, tak ho viete rozpoznať a viete ho aj zabiť. To už moc ľudí nevie inač. Dokonca z toho mimika doslova práve padá item, ktorý je na to, že ťa to vráti k predošlému bonfireu bez toho, aby si použil... Teda bez toho, aby si lúzol svoje vestige. Hej, soulsy. Ono to bolo medzi tými sudmi a tam proste len dropol a rovno to dal pick. Bohužiaľ. A developeri vedeli, prečo sem dať toto. Dáme mu bong. Bong. OK. Elian, you can't just run off like this. You had everyone at the orphanage worried sick. I know it's not easy, but it can be a frightening place at times, so I want to give you something very special I've had since I was a little girl. When I used to get scared, I'd hold it very, very tightly, and that's when it would reveal its magic to me. And I'd know there was no need to be afraid. So the next time you get scared, I want you to be a brave girl and do the same thing. Understand? There's nothing to be afraid of, Elian. I promise. Old stone. Oh, to je niečo nové. Počuť, tam bliká to oko. Tak to oko tiež vždy bliká, keď si... si v tom realme mŕtvych. To oko ti znamená, že po tebe akoby pátrajú tie mobky, čo sa tam nachádzajú. Ak sa ti máš modré oko, ktoré bliká okolo toho oka, kde postupne naplňa timer, až sa ti naplní, to je takou vyznačenou takou bielou lineou, až sa ti naplní, je to cca 6 minút, tak po tebe pôjde tá červená smrťka, ten Reaper. To teoreticky môžeš zabiť, ak sa ti to podarí, on je dosť ťažký. Taký miniboss a z neho vieš keď tak skôr, že lootnúť. Z začiatku je to ale príliš ťažké, akože to by si musela poznať veľmi dobre jeho movement sety. Smooth dark stone. Increase your inferno to gain further insight. A?
Nemám Inferno, takže môj Insight bude asi nulový. Ináč, mnoho predmetov má napísané také, že gain Inferno to access more info, v podstate, hej, toto čo ste tam videli. A... Hey, increase your Inferno to gain further Insight. Alebo máte increase your Radiance to gain further Insight. A to je v podstate o tom, že ak si zvýšite Radiance alebo Inferno nejaký level, tak sa vám tam akoby dá extra popisok k tým itemom. Niektoré vám akoby ostávajú zahalené. I'd heard things in Mondstadt were bad, but this... Centuries of madness and slaughter. Atrocity upon atrocity, committed by man and Rogar alike. If all this really resulted from the presence of the rune, then... Whatever boons it might offer, don't forget that lamp is a burden. But it's your burden, so bear it. Never okay. Turn to someone else to carry it for you. Whatever boons it might offer, don't forget that lamp is a burden. But it's your burden. Never turn to someone. Okay. Tady jsme přišli. Či někdo patroloval, že? No jasné. O, to jsem se vykyblil. Padla mi jeho crossbowka, nice. Oh no. Spare me, please. You again? Nope. Mm-mm. Kýblil by si sa aj z toho kýbla na hlave? What? Ja by som si dal kýbel na hlavu? Kýbel nemám. Kýbel mám len ako zbraň. A kýbel. Beast. Beast weapon. Čo nemáš dual kýble, keď začínaš túto hru za akoby The Private, či jak sa volá v klasických soulsovkách, ješ taký ten, čo akoby má najmenší level, má 999 staty tunák, tak on začína s kýblom ako zbraňou. A má také kopačky do vzduchu, také roadhouse kicky. Samozrejme, že pošlem týchto šulinov. Ja vždy keď polavím a nedávam chvíľu pozor, tak potom lútnem mimika. Proste vždy keď dávam pozor, tak to nikdy neuvidím. Mal byť normál. To je boss? Jen tak vypadal predsa náš boss. Dobre, toto sa určite podľa mňa nerozpadne, že nie? Práve. Tam sa ani neostanem. Bude nejaká cesta okolo, pôjdeme.
Tým pádom myslím, že toto máme celé. Zkrátka unlocknutá, let's go. Ale funny, že koľko, ako tu fungujú tie estusy. Mám by naraz. Tým istým itemom si boostujete jak kvantitu, tak kvalitu. Čo je efektivitu. Znamená, že veľmi dlho máte, hej, že ja som určite nevynechal ani jeden. A mám stále 5. Funny. Väčšinou, keď sa dostanete do mid late gamey tých soulsoviek, tak máte už tak 8 estusov, 10, niektoré hry majú 12, 15, až tie finálne maxima. Tady Dark Souls, tam sa to dalo tuším až na 20, že? Si mal tuším tiež special bonfire, že si to vedel nejak boostnúť na 20, no. And I was right. Úplne roztrhlo. To je pes? Ježi, čo to je? Nič ho nevšimol. Á, tu sa dá prejsť ďalej. That's one option. Apci. Autogramy? Som tak trochu zase v textúre. Nikde targetnúť. On ich všetkých jeden ochraňoval. Oh.
to ma odhodilo, ale nedalo mi to damage. Hada, tam sa bude dať. No tu zhadzuje nás. Illbreaker. Neviem, prečo je tu možnosť ísť do Umbry. Tu je táto hmrcha, ale nič tu nemá. Niečo. Cool weapons. Myslíte si, že hento preskočím alebo skapem? Jolo. Jololo. Poďme. My ešte neboli, že? Okay, ja som tu našiel nejakú hodne sikrý cestu. Skrátka na začiatok. Pali ťa to? Musíme sa popnúť do Umbry. I can't go back down there. I just can't. It's not the darkness or the hazards. It's the things the darkness shows you, whispers to you. I close my eyes at night, and every time it's like I'm back down in the mine, like I'm trapped, and I'll never escape, and I can't breathe, and there's something looming over me, over the whole world. I feel like I'm losing my mind. Here's Mark Ring. Alright, alright, alright. Tam sú schody. Vypadá, že už není pokračovanie. Môžeme jumpnúť sem. RDN. Ja.
tu nějak čumol, mě akorát tak zůstal. Ty pasce. Jsem se zasekal ty bajčiska. Ači. Já jsem se tam schoval. Švíňo. Já moc nezhodil. Well, kick. Zále nevím hitnout bráško. Tak trošku v lose. A tady jolo. Ale on u mě bude kástiť. Víte čo, já ho nevím hitnout. Nevím, jo, čo to víc aspoň je. Veci. Už to normálně. Všechno myslím.